Miška z tanečnej školy Show DS Košice a dnes si ukážeme jeden z najpoužívanejších tancov na svete, viedenský valčík. Páni zo začiatočnej pozície, teda prísunu, začnú pravou nohou vpred, nášľapom cez petu. Prisunú ľavú nohu a prenesú váhu, aby ľavou nohou mohli pokračovať vzad. Následne prisunú pravú nohu, aby sa dostali do počiatočnej pozície. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. Dámy, podobne ako páni, začínajú z prísunu, ľavou nohou vzad, následne prisunú pravú nohu a vymenia váhu. Pokračujú pravou nohou vpred, cez petu, prisunú ľavú nohu a skončia v začiatočnej pozícii. Raz, dva, tri, dva, dva, tri. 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 Partner pozýva partnerku do tanečného držania zdvihnutím ľavej ruky a uchopením dlane partnerky. A následne položí dlaň pravej ruky na partnerkinu lopatku. Dáma položí ruku jemne pod ramenom pána. A na záver si všetko spojíme do tanca.